potvrdzuje, že Boh je skutočný. Veríš v evolúciu? No. OK. Ja som bývalý teista, ja som tiež veril v evolúciu. A čím viac som skúmal evolúciu, tým viac som došiel k tomu, že to je blbosť. Máš telefón? Hej. A mám pre teba otázku. Nemusíš zapínať. Kebyže ten telefón rozoberiem, dám ho do jedného mechu, koľko tisíc rokov musím triasť, aby sa poskladal? Neviem. Je to možné, že by sa poskladal? Asi. Nie je to reálne, by sa zničil. Kniha, to je informácia. Vznikne ti kniha tak, že bude lavina? No asi nie. Informácia, môže kniha sama od seba spadnúť z neba? Nie. Tak a DNA je čo? Je to informačný kód, je to kód. A kód ti nemôže sám od seba spadnúť z neba. Niekto ho musí napísať. Teda, úprimne poviem, evolúcia je teória a je to blbosť. Sleduj náš web alebo nás podpor odberu na sociálnych sieťach.